kampaň Hodina Zeme je zameraná na zvýšenie povedomia verejnosti v oblasti klimatických zmien. S hasnutím svetla na 60 minút vytvára symboliku spoločnej zodpovednosti za budúcnosť našej planéty a vyzýva ľudí, aby si uvedomili, že k zlepšeniu môže prispieť každý z nás. Slovensko zapája do Hodiny Zeme od roku 2010. Zastrešuje ho sekcia ochrany pred svetelným znečistením Slovenskej astronomickej spoločnosti pri Slovenskej akadémii vied a Slovenský zväz astronómov. Na rozdiel od väčšiny krajín na svete v tom čase, keď sa začalo Slovensku zapájať, ešte na Slovensku neexistovala pobočka WWF. Vo väčšine krajín teda Hodinu Zeme majú na starosti práve oni. Ale od tohto roku sa k organizácii kampane u nás už pridali, keďže od roku 2014 už funguje taká malá pobočka aj na Slovensku. Takže v podstate tento rok je to už spolupráca troch organizácií, ktoré sa podieľajú na celej organizácii tohto projektu na Slovensku. Hodina Zeme prešla od svojho vzniku v roku 2007 pomerne značným vývojom, pretože zo začiatku to bola v podstate len taká kampaň v jednom meste, ktorá viac menej bola zameraná na upozornenie na tieto problémy. Avšak postupne Hodina Zeme dáva priestor ľuďom nielen upozorniť na problémy, ako je napríklad globálne oteplovanie alebo klimatické zmeny, ale dáva priestor aj skutočne konať a zlepšiť túto situáciu nejakými malými zmenami v každodennom živote, ktoré môžu prispieť v celkovom dôsledku potom skutočne k zlepšeniu tej situácie na celej planéte. Tú myšlienku Hodiny Zeme podporujú na Slovensku mnohé významné osobnosti. Môžeme určite spomenúť napríklad prvého slovenského kozmonauta Ivana Belu, spisovateľa Borisa Filana, alebo napríklad predsedu Slovenskej akadémie vied Pavla Šajgalíka, či napríklad Tomáša Vančuru, ktorý je jediný Slovák ocenený cenou Panda Award. Ale skutočne teraz už Hodina Zeme dáva možnosť ľuďom pomôcť oveľa výraznejším spôsobom. A to tak, že napríklad počas tej Hodiny Zeme, počas tých krátkych 60 minút, si každý môže premyslieť, akým spôsobom môže prispieť k ochrane našej planéty on sám. Vo svojom každodennom živote. Skutočne to môžu byť malé zmeny. Napríklad začať častejšie chodiť mestskou hromadnou dopravou, pokiaľ nie je potrebné používať auto. Začať recyklovať. Alebo napríklad separovať odpad. A ďalšie mnohé malé drobnosti, ktoré môžu pomôcť v celkom dôsledku vylepšiť situáciu nielen ohľadom klimatických zmien, ale aj ohľadom ochrany planéty ako celku. Zapojiť sa môžeme všetci v sobotu 19. marca o 20.30 miestneho času na hodinu. Hodinu pre našu Zemeguľu.